Ahojte, ja vás zdravím. Dnes si povieme, ako som už deklarovala skôr aj ráno, aj asi okolo tej 6:30, tak dnes vám porozprávam o tom, ako si zaistiť, zabezpečiť nielen materiálne pletenie, ale aj nástroje, ktoré budeš potrebovať, keď si budeš chcieť upliesť košik z pedigu. Volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodlí domova. Vy, ktorí neviete ešte, čo je pedig, tak tuto dole nižšie 2 dni dozadu som vysielala. Ak si toto video budete pozerať niekedy za nejaký dlhší čas, tak si to len treba pozrieť nižšie na mojej časovej linke, časovej osi a nájdete tam všetky podrobné informácie. A dnes teda môžeme ísť na to, čo si treba zabezpečiť, aby... Aleš, čau, Editka, čau. Aby si mohol pliesť z pedigu. Budem to brať tak, že ste úplní začiatočníci a nemáte doma nič. A takže potrebujete si objednať materiál, dno, nejaký ten pedik. Podľa toho, na čo to budete robiť, tak nejakú tú šénu a to je materiál. Ale nástroje, napríklad, ak potrebuješ upliesť len ozaj jeden košík, alebo ideš len do malého kurzu a len začínaš, tak na začiatok budeš strihať pedik kľudne s nožnicami. Môžeš ich strihať, rob to s tým, čo máš doma. Nožnice klasické, nejaké silnejšie, tam by som ten pedik strihala tuto, ako, lebo týmto spôsobom ho ľahko odstrihneš. Ono, tú špičku to... už musíš tlačiť, už to je horšie, už to ide ťažšie. Ale tuto je lepšia páka a tuto odstrihneš úplne ľahko a jednoducho. Alebo menšie nožnice, ktoré máš, tak tam by mala strihať aj špička. Tam to bude, pozri, tam to pôjde úplne, že šup, v pohode. A týmto štýlom... aby bola tá špička takto zaostrená, aby sa potom s tým pedigom dalo lepšie. Lúbka Dufeková, ahoj. Aby sa s tým pedigom dalo lepšie pracovať, ako keď ho budeš zastrkovať trebárs. No a namiesto, ježiš, má svrby noha. Namiesto šidla môžeš použiť zase šrobovák. Toto je taký krížový šrobovák, je 3 mm. A ľahko sa dá zastrčiť k tým, Ivanka Bartovicová, pekný večer, ľahšie sa dá zastrčiť k tým osnovám, keď budeš dávať prístrčku. Keď nevieš, čo je prístrčka, tak zase sa k tomu, na ktorý večer, dostaneme. Takže na začiatok si zabezpečíš, kúpiš si dno, dané množstvo pedigu, potrebné množstvo pedigu k tomu dnu. Podľa toho zase včera som vysielala, ako si určíš množstvo pedigu. Dobrý večer, Evička Langmajerová. Takže podľa včerajšieho videa si môžeš nakúpiť pedig, dno a niečo do opletku. Strihaš a pomáhaš si tým, čo máš doma. Ak vnímaš vnútorne to, že ťa pletenie... Eva Kucharčíková, ahoj, vidím, sleduje teba, by super. Ak už viete dopredu, že tak toto je vec, ktorú chcem robiť, túžim robiť dávno, už proste sa mi to páči, tak môžeš zainvestovať do seba. Ja vo svojom e-shope www.rybissk.sk, rybiška, obidve i meké, dve s, .sk mám balíček. Je to balíček, ktorý je, kde tam je 250 gramov pedigu, sú tam k tomu 3 dna, je tam k tomu farebná šéna na 3 riadky, Danka Dyrbáková, zamávame, pekný večer. A
je tam šena na tri riadky toho oválneho dna, lebo je tam kruhové, štvorcové, aj obdĺžnikové dno, kruhové a oválne rob medzi prvými, štvorcové až potom neskôr. A v tom balíčku máš aj kliešte na strihanie pedigu, takéto, už to sú záhradné kliešte, ale sú teda ozaj profi na strihanie prútov a šidlo. Môžeš mať aj takéto šidlo, hrubšie, to je už potom na také väčšie košiky, alebo keď sa robia vypletané košiky. Tak. Takže môžeš si sa rozhodnúť, či zainvestuješ hneď do týchto vecí, ktoré potom aj časom zúžitkuješ možno aj doma, alebo či si dáš nožničky, šrobovák a nožničky. Toto je taká šetriaca sada, pretože keď to máš doma, upletieš košík, pedik minieš a už nebudeš trebárs chceť pliesť, alebo možno zase za nejaký dlhý čas, tak nepotrebuješ tieto profi veci na to. A keď sa ti to páči, chceš pliesť, chceš robiť ozaj s takým náradím, ktoré veľmi dobre strihá na konci trebárs, že máš ten pedik takto a tie špičky strihajú úplne, počkaj, aby sa to nelesklo, jak do masla. Proste to je už iná vec. To je iný. Tak toto pekne. Lebo keď zvnútra košika urobíš, budeš nadpájať prúty a urobíš tam zámoček, tak ten potrebuješ tými koncami, týmito koncami tých klieští zastrihávať tak blízko ku stene a do šikma, aby to tam bolo tak pekne uložené, aby sa to nezadrhávalo potom. Takže znam Martinka Jurišička. Čau, Maňka, ahoj. Pozeráte, babi, super. Takže, aké nárade potrebujem ku pleteniu košikov z pedigu? Takže menšia sada, stačí dno, pedik, šena a doma šrobovák a nožnice. A kto chce už investovať do seba viac, chce pliesť, môže si kúpiť potom celé väčšie balenie www.rybisosk.sk, obidve i mäkké. Takže si kúpiš balík pedigu, balík šeny, tam je 35 gramov, alebo prírodnú, že ako si nakombinuješ, môžeš kombinovať aj prírodnú s tou farebnou. Nejaké to dno, aké množstvo pedigu a dna, to si pozri do včerajšieho videa. Ak máš nejaké otázky, daj mi ich sem dole do komentára. A ak ešte nie si v našej pedigovej skupine Pedik a kurzy s rybiškou, tak sa prihlás, Lenka Vojtechová, ahoj. Tak sa prihlás k nám do skupiny Pedik a kurzy s rybiškou. Ak poznáš niekoho, kto pletie košiky z pedigu a chceš mu poradiť, že teda bude potrebovať takéto informácie, vyzdieľaj tento príspevok ku sebe na svoju stenu facebookovú alebo niekam do skupiny, kde môžeš pomôcť Evička Svitekova, čau, kde môžeš pomôcť ďalším dievčatám, ktoré pletú košiky z pedigu, aby sa im dalo poradiť. A to je asi na dnes všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste pozerali toto video. Ako som povedala, Pedik a kurzy s rybiškou, skupina, prihláste sa alebo vyzdieľajte tento príspevok pre všetkých tých, ktorí milujú pliesť košiky z pedigu a viete o tom, že by sa radi takéto niečo naučili, priučili, alebo ešte, aby vedeli niečo viac. A to je asi tak všetko. Majte sa krásne a do pletenia zajtra večer zase s ďalšou témou. Mám tam poukladané na tom zozname
tie dna, takže potom zajtra behom dňa vám poviem tému. Alebo... Aha, ešte som dnes ráno hovorila o tom, že sa niekto pýtal, že či je pedig umelý, alebo neviem, nebol tam otáznik, len tam bolo napísané, že pedig je umelý a musí sa namočiť, aby bol pružný a podobne. A imituje prúty vrbové. Takže k tomu som chcela povedať ešte tú vec, že ten rozdiel je medzi pedigom a vrbovým prútom, že prútik je na spodku hrubší, rastie a tam sa zúžuje na konci, pedig má po celej dĺžke rovnakú hrubku. A čo sa týka pletenia košíkov z klasického vrbového vrbového prútia, tak väčšinou boli košikári chlapi. Pre nás ženy je ten klasický vrbový prútik dosť tvrdý. Obdivujem ženy, ktoré to vedia, ktoré to dokážu. Treba si tam veľmi kremovať ruky, treba tam veľmi vedieť dobre utlačiť tie prúty, keď sa opletajú, pretože keď ten košiček uschne, tak tam vznikajú medzery. Není to, keď to není dobre utlačené, tak tam väčšinou my ženy nemáme na to takú silu. A z pedigu sa dajú robiť košičky aj menšie, nemám tu, zajtra ukážem, aj menšie košičky. Áno, dajú sa aj z vrbového prútia menšie, ale predsa len je to trošička ťažšie a na to sú iné postupy. Ľahšie sa dá naučiť aj online takýto košiček upliesť, ako myslím si, že kurz na pletenie z vrbového prútia trvá aj dlhšie a myslím si, že je to aj troška náročnejšie aj na ruky, aj na tie technológie, ale košiky sú nádherné. Takže zatiaľ toto všetko. Majte sa krásne. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Vyzdieľajte ho svojim priateľom. Prihláste sa k nám do skupiny Pediga kurzy s rybiškou. E-shop na pletenie košikov z Pedigu je www.rybisosk.sk a do pletenia už naozaj. Čaute.